Čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa. Dneska som tu s Murder Mystery spoločne s Ripsoulom. Čau. Čaute, ahojte. A dneska sa pokúsime aspoň 2-3 krát vyhrať. No, buď budeš vrah, alebo Innocender. Niekto zavradil, niekto bol zavradený. Počul som, mám zapnuté zvuky. Ja som úplne najmenší. Asi vidím Murdera. U mňa je Murder! Squid Game! Utekaj, je to také... Squid Game zabil ma. Squid Game is the murder. Nevadí. A pozriem, čo si vieme skúpiť za tie vianočné. Lebo ja ich mám... koľko mám tých tokenov? 108. Koľko stojí Battle Pass? Neviem. Mám Santu nejakého. Mystery Box stojí 800. Koľko stojí kľúč? Koľko stojí kľúč? Koľko stojí kľúč? OK. No, ale ja som niečo nové získal, takže... Crafting. Ja som šerif vyhral. Diváci to nevidia. Diváci nevidia aj skin, no, väčšie. Vidíte? No, nič. Nevideli. Sakra. Sakriš. Sakra. Sakriš. Sakra. Bam, plus 1 komu. No, Murder je dead aspoň. Jano? Ripsoul. Za koľko odobrateľov urobíš face reveal? Čo ja viem, za 50, za 100. Ešte sa rozhodnem. O toho, jak sa im bude dariť. Lebo keď diváci dajú hneď teraz odber, tak sa možno odhalím. Dobre. Ty si verách. Na 1,500%. No jasné, že je vrah. Chod mňa preč. Ty vrahu, chod mňa preč. Neviem prečo, ale ja som rýchle. Vrahom. Nezabili to, co je jako. Ty skoro nevidí. Gamer gets game. Viem, kde je vrah, takže som rýchle. Aspoň, že niekto vie. Kde je vrah? Čo ty? Gumík sa na nás joinul. Nie, je to jedna proti šerifu. Cez Gumík. Hello? Gumík sa pridal. Práve s Gumíkom cez Voice. Čau Gumík, pozdrav do videa. Čus. Autobus. Odkiaľ vedela, že som vedela, že som zároveň. Bum, bam, babam. Čo tu stojí robaky? Pam. Stojí robaky. No schválne. Čo stojí robuxy? Ja sa kúpiť byť vrahom za robuxy nedá. No ty pozrieš sa na môj skin. Mám si kúpiť. Ojej, bro, to je troška moc brosky. Čo kupuješ v šope? Ľudia, keď chcete
aby som natočil toto isté aj z Monster, tak rozhodne dajte na toto video aspoň 10 lajkov. Že chalani? Áno. Tak boha serem na to. Prídem sa skryť. A ja? Ja som vrah. Aha, takže zdrhám. Ja už som skrytý, mňa nikto nenájde. Takže by som ťa našiel. Čo to nájde, to má X-ray. No dá sa kúpiť X-ray. Kde seš, gumíku? Ani sa nesnaž. Gumík, kde seš? Ty neposúš. Ale po mňa typci majú footstep, takže ma nájdu. Chill out, man. Man, Sheriff je down. Ide pre pištol. Za mnou ide... Ne, to nejde. Ja som chilling, ja idem von proste. Vonkujem, veď vrah. Plus. Ideme von. Kde je šerif? Kde si bol skrytý? Ja som šerif. Ja tu fajtím teraz zóna s vrahom. To je ten vrah. Ja vás sledujem. Kde je vrah? Pozor. Ma zabila, ne. Hello. I just want to be on je vonku. Ba, I just want to expectations. be like. Hello. Gumík, spectating ťa. Áno. S vami hrá Flopa. No, hrala. Môžem streliť, prosím. Flopa skapala. Ja si nechcem zomrieť. Flopa skapala. Pozor, ona hádže po malom človeku, ale neviem, robí chybu. No. Ale jak sa dá házať? Po malom človeku. Sajk. Tebe som zomrel. Pozor, sajk. Sajk. Ty ju trolíš. Trollface gumík. Ja som to bol tak... No, poď. No, Tam si išla. Ten rip soul proste. Dostaj joky. Máte pohen, to má robiť. Ten rip soul proste. Ten krpáč. No. Rip soul, vystrel do nej. Alebo zabij Innocenta. Zabij Innocenta, gumík si zobere zbraň. Je po tebe rip soul. Nice, rip. Už ma odhodil. No, Odhodil. kto vyhral? Mám. Vyhrali sme prvú hru. Jupi. Ciki-caki. To bola to remíza. Ale vyhrali sme. Čas. Train To ma hospital, station. nie? Hello, train. Hospital. Dajte hospital. Páni, čo poviete na môj skin? Kto bude teraz šerif? To ma zajíma. Ja. Ja budem šerif. Nič. Ja kašlem na to, idem sa skryť. Je to profi. Mám zase šerifa. Ja utekam. A šerifa? Akože to je ikama, ja viem, jeden dobrý. Ja vidím mudra. Ahoj, gumík. Murder! Nás zabil to, co je? Gumík, videl si to? Flopa.
Bezhlásá týpka. Gumik. Tam tá týpka. Ona bola pred týmto kolom, jak som bol šerif, tak ona bola zase ona modrá. Bloody Ok, ona ide po mne. Lambo. Pomoc, ona ide po mne. Kamo, veď použij zbraň. Veď použij pištolku, nie? Oh my god. Veď ty nemáš bambitku. No GG. Kamo, ale to je nenormálne, ona stále máme vnútra. Veď? A mňa by zaujímalo, jak sa to dá kúpiť. Nie by som to išiel kúpiť. Je to jedna proti modrovi. Rozpečnítujem takto. Ja tiež šerifa spektajtím. Potrebuješ to robiť. To bola pekná. Uvidím, keď sa budem lagovať, tak som tiež, takže mám svoj internet. To čo robí za otočky? Kamavinga, To je doubleskok, alebo neviem, ako to robia. To je nejaký špeciálny skok. Aspoň dobrá hudba. Poďte hlasovať. Ale ona bola tak, ona je dvakrát už teraz modrá. A niekedy aj teraz budem Je moc modré. dobrá. No je moc dobrá, on má Áno, reálne teraz, keď ja budem modré. svoj, poďme Christmas, nie mailbase. Christmas je Christmas je neinstalieral, Santa. Pozrite, čo mám. To Santu. Kokonat. Takže kokonat. Ja budem držať Santu. Santa je nešťastie. To je to trofi. Nie som. Viem, že Santa nosí nešťastivo. Kde sme v mailbase? Idem von. Neviem, ja tu dancím. Videl som asi. Je to malinká flopa. Flopa? Ja tu počujem. To je šerif. Neviem, ale ja tu počujem flopu. Nie, mňa niekto zabil. Čau. Jo, po nás ide flopa. Kto je murder? Ona. Kamo, ja očukujem. Ja som ho očukoval. Kamo, kto je murder? Mňa niekto zabil. Ak ma zabijú, on ma čípi. Flopa je killer. Ale on nás dal dvoch naraz. Kámo, to není flopa, to je nejaký Roman. A to je flopa malá. Kámo, to je reálne typek, čo sa volá flopa. A tá flopa zabila toho typka, ktorý sa volá flopa a on bola šerif. Tá malá flopa. Tá malá flopa budeme, tomu človekovi, ktorý sa volá flopa, budeme hovoriť flopa, ale tej flope s tou hlavou flopátou, alebo ako to mám hovoriť, tak tej budeme hovoriť malá flopa. OK. Á, tam je môj nádherné telo. Že mám dobrý skin, priznajte. Priznajte, že mám dobrý skin. Kill him! Priznajte, že mám dobrý skin. OK. Sadnú. Idem. Ako som sadnúť? Máš ten dance. Nemám fame. Ja som si kúpil dance. Ja mám ten dance v shope. V shope? Emote. A tam by sme niekde mali mať just seed. Flow
Seed. Úplne posledné, že si. A Seed za 800. Takže korení si nejde kúpiť. A viete, čo mám ja? Dočkaj, to vyznie. Ja mám toto. Santa names in the ways. Bravo, zohrajte. Niko a Mario. Tá flopa už iba, potom nejaký dievčenský Mario a potom nejaký Niko. Niko. To z tebe. Rány Mario má Nemaj aspektej ti, bon. Flopa je lava. To je šerif. Miko o mim. Vyhrali sme na čas. Ďalšia hra vyhratá. Pam. Vidíš, ja viem robiť sound efekty. Najlepšie sound efekty. Pam. Viete, koľko som prežil? Jak dlho? Ja som ešte dlhšie prežil. Neuveriteľných 23 sekúnd. Ja som prežil neuveriteľných 25 sekúnd. Wow! Ja som menší ako... My sme čonkovali tú flopu.